Vážení priatelia, vitajte v hodobninách G-Market. Moje meno je Branis a dnes si niečo povieme o tomto zaujímavom tranzistorovom a štvorkanálovom kombe Marshall MG30 CFX. Poďme si povedať niečo o prednom paneli tohto krásavca. Naľavo sa nachádza vstup na gitarový mono 6,3 mm jack. Ďalej sa tu nachádza nastavenie gainu, basov, stredov, výšiek, veľmi luxusný reverb, volume pre jednotlivý kanál. Ďalej veľmi pekné nastavenie FX, to znamená, že nastavenie efektov a celkový master celkového zvuku. Ďalej sa tu nachádza vstup na 3,5 mm stereo jack na zariadenie napríklad nejaký iPodík alebo MP3 prehrávač telefón a výstup stereo na slúchadlá, opäť 3,5 mm jack a 6,3 mm jack na foot switch od Marshallu a samozrejme zapínanie power. Ďalej, čo sme nespomenuli, je prepínanie medzi cleanom, to znamená čistým efektom alebo čistým kanálom, potom nastavenie crunch a ďalej overdrive 1, overdrive 2. Takisto je tu nastavenie tap, kedy si vlastne vy natapujete, naklikáte si rýchlosť napríklad delayu, ako chcete, aby sa vám opakoval, a možnosť uloženia. Tak prejdeme si jednotlivé kanály. Toto máme čistý clean kanál, to znamená, môžem mu trošičku pridať gainu. Môžem prieť skúsiť trošku stredy, výšky. Poďme sa pozrieť na reverb, ktorý má nastavenia studio a spring. Do tejto polovičky má nastavenie maximum studio a potom nastavenie spring zas až tuto na doraz. Poďme si dať napríklad na takú štvrťku to studio. Hej, vidíme, že to je veľmi taký príjemný, prítulný, taký štúdiový reverbík, trošku mu môžeme pridať. Hej, už sa zdvíha. Opäť to je celkom taký krátky. Môžeme hrať úplne naplno. Hej. Teraz sa pozrime na nastavenie spring. Hej, to už sa jedná o taký väčší hal, ako keby ste boli skutočne niekde na chodbe. Max. Skutočne veľmi zaujímavý spôsob, ako nastaviť tento reverbík. No samozrejme je tu nastavenie hlasitosti u každého kanálu. A poďme sa pozrieť na FX. Kedy máme efekt teda vypnutý úplne na doraz naľavo. Máme tam efekt ako chorus. Flanger. Pardon, fázer. Až tu je flanger. Veľmi obľúbený delay. A potom úplne na doraz je oktáver. To by som na tie efekty. Ešte sa môžem pozrieť na nastavenie toho delaya napríklad. Ja si natapujem, ako rýchlo chcem ten efekt mať pustený. Hej, dal som ho veľmi rýchly, teraz skúsim natapovať niečo také s dlhšou pauzou. Hej.
Samozrejme, simultáne môžeme pustiť aj tento reverb, môžeme dať studio. Že kombičko ponúka veľmi široké použitie, skutočne si myslím, že ponúka spôsob, ako posilniť vašu invenciu v hre. Poďme si pozrieť, ako znie napríklad taký crunch. Hej, gain máme na 3/4, dám naplno. Čiže veľmi pekná záležitosť pre nejaké doprovodíky, môžeme skúsiť takto na štvrťku. Na polku. Čistý, krásny, maršalácky, priezračný, diamantový zvuk. Skutočne veľmi legendárna záležitosť. Napriek tomu, že kombičko je docela malé a ľahké, tak skutočne ten zvuk z neho je vyslovene profesionálny. Rozhodne by som ho zobral do štúdia, kedy sa môžete pohrať s tým masterom, môžete hrať kľudne veľmi do vysokých polôch, čo vám samozrejme lampové kombo až tak neumožňuje. Ďalej si pozrime, ako hraje Overdrive 1. Čiže skutočne opäť obrovský široký rozsah tohoto gainu vám dáva podľa mňa veľmi veľa možností a ako zahrať veľa hudobných štýlov. A ešte teda nastavenie Overdrive 2 tu máme. Čo ďalej k tomuto kombu? Rozhodne prvou investíciou by bol Food Switch, ktorý vám ponúka samozrejme v reálnom čase nastavovanie a prepínanie sa medzi kanálmi. Samozrejme na takéto domáce cvičenie si môžete ho prepínať aj ručne, ale opäť je to nepraktické. Rozhodne prvou investíciou je tento Food Controller alebo Food Switch. Ďalej kombo má veľa nastavených týchto presetov, ktoré si opäť vyvoláte tak, že podržíte tento tab 2 sekundy, hej, a kombo sa prepína do režimu, kedy sú továrensky nastavené tieto jednotlivé kanály, to znamená, že ku kanálu napríklad Overdrive 1 je určitá hladina tohto génu priradená, takisto basov, stredov, aj efektov. Je tam slovenský návod k tomuto kombíčku, to znamená, že veľmi rýchlo sa v ňom zorientujete. Čo je veľmi super a prekvapujúce, je rozhodne dokonalosť týchto dvoch vstupov a výstupov. Kedysi boli tie maršaly docela nepríjemné na slúchadlách, teraz sa bavíme o veľmi až takom hi-fi zvuku, ktorý z toho ide. Takže toľko Marshall MG30CFX, je to veľmi zaujímavý nástroj a ak by ste mali hociaké otázky, napíšte nám pod video, radi vám ich zodpovieme. Za túto cenu, o akej sa bavíme, dostanete podľa mňa skutočne veľmi veľa gitaristí. Všetko dobré.